Krásny hokejový podvečer želám všetkým fanúšikom hokeja na Slovensku. Čaká nás v Poprade duel 33. kola Tipsport, Tipos Extraligy, a to medzi HK Poprad a HC Nové Zámky. Nekompromisne dal Huizen to všetko ešte istiel pred Sepanenom, ale sú tam stále hostia pri puku. Sepanen nabíjal Mikušovi a je to gól! Tak po tom, čo sa Novozámčania vymanili spod zovretia Popračanov, udreli na opačnej strane a bola to fantastická akcia, kedy Sepanen parádne nabil Mikušovi a Novozámčania idú v Poprade do vedenia 1-0. Ale je tu nečakaná situácia, otvoril sa priestor pre Brandona Mešintera a ten nezaváhal. Splízka prekonáva fínskeho brankára Henryho Kiviaha a je vyrovnané v 6. minúte Brandon Mešinter. A teraz protiútok Popradčanov, respektíve protiútok. Udržali sa v útočnom pásme a Michal Vanda si nakorčiloval pred brankára Kiviaha a s prehľadom zakončil. Popradčania idú do jednogólového vedenia 2-1. Tak Michal Vandás, po tom, čo sa vrátil po zranení do zostavy Kamzíkov, sa okamžite prezentuje v závere prvej tretiny od Popradčanov. Snaží sa tu už hostia. Clark si to urobil fantasticky a urobil to backendom a ešte dorážka. A práve Brent Clark sa presadil v tesnej blízkosti pred Tomášovou Švrdom. Sám si vypracoval akciu a sám ju aj zakončil. Veľmi dôsledne zapracoval pred bránou a zaslúžene sa teší z vyrovnávajúceho gólu. Tak niečo som predznamenal. Gól do šatne a je to tu. Z otočky či háčik hokejku stále nechávam vo výstroji Majdana a Dalhuizen, ale je tu zakončenie Ondrušeka. A hostia idú opäť do jednogólového vedenia. Zopakovali rovnaký husársky kúsok ako v prvej tretine. A tento muž. A je tu ďalší zásah. Veľmi rýchlo. Po pár sekundách tak Nové Zámky narastli im krídla. Túto situáciu som takmer ani nepostrehol, ale myslím, že to bol Andrisík, ktorý sa dostal do zakončenia. Pozrieme sa určite ešte raz. Vypadíme na hráčov Popradu. Sa snažia niečo vymyslieť vpredu a zakončenie Jonu Ervinga. Tak napokon to Popradčanom vyšlo až po presilovke, keď dlho držali puk v útočnom pásme. Dobre zapracoval Marcel Hašťák a na útočný výlet sa vybral fínsky obránca, na ktorého sa pozeráme, Jona Erving. A ten znižuje na 3-4, takže je to opäť iba o gól. Drgoň, Svitana. Drgoň bude páliť a zaznela konštrukcia brány. Presilou dvoch hráčov zrejme nič nevymyslia. Čo teraz Mešinter? Ešte pár sekúnd dostáva. Saigou, Dalhuizen. Mešinter! A opäť posunutá brána, ale puk skončil v sieti. Brandon Mešinter to napálil pod hornú žrť. A opäť diskusia rozhodcov, pretože Henry Kiviaho si robí s bránou, tak povediac, čo chce. Už raz za to pikal a bude sa aj telefonovať. Puk Svitana, ale tak to mal trošku záklonu a napokon Marcel Hašťák sa dostal k spätnej strele a vymietol pravý horný roh Kiviahovej brány z vkruhu na fádzovanie, takže napokon sa dočkal streleckého zápisu aj Marcel Hašťák, ktorý to trafil parádne a David Skokan zachytil po útočnom pásme, je tam Patrik Svitana a má tam Marcela Hašťáka, ktorý Brent Clark sa nepredral cez útočnú modru a tu ide dopredu Petr Bialončík, pri ňom Vestile. Ešte dorážka Lukáša Andlovského, pri ňom bol Clark. V svojom oslabení odvolať brankára, dostať sa dopredu a hrať v petici, ale to sa im už asi nepodarí, pretože Popradčania pridávajú 6. gól
šikovný treč pred brankárom a vyzerá to tak, že je rozhodnuté o osude tohto stretnutia. Patrik Svitana posielal puk pred bránu a bol tam Mešár i David Skokan.